V Redute v Spišskej Novej Vsi sa konalo slávnostné udeľovanie ocenení pri príležitosti Dňa železničiarov. Na čo by sa mali železnice v tomto období najviac sústrediť? No, predovšetkým sa musia sústrediť na to, aby na nich mal pracovať, aby to bola stále zaujímavá, do budúcnosti veľmi motivujúca práca, ktorá, by som povedal, solidná na celý život. Preto určite budeme veľa, nie len my, ale aj ostatné železničné spoločnosti, predpokladám, investovať na jednej strane do udržania našich zamestnancov, do ich motivácie a angažovanosti, a na druhej strane do prilákania nových mladých zamestnancov, keďže ten náš priemerný vek skôr stúpa ako klesá, tak aby tá nová mladá krv mohla v ten správny čas nahradiť tých, ktorí odchádzajú na zaslúžilý dôchodok. Ocenených bolo 50 pracovníkov železnic v kategóriách podsta ministra dopravy Slovenskej republiky, titul ministra dopravy Slovenskej republiky a uznanie ministra dopravy Slovenskej republiky. No za dlhoročnú prácu asi 51 rokov odrobených, to nie je nejak veľa, či? Neľutovali ste nikdy pre železnicu, vždy ste chceli takto pracovať? No, ženy ľutovali. Najväčšia ľutosť majú ženy, lebo zobrať si ročného vojča, ktorý každú noc skoro není doma, to musí žena veľa vydržať. A hlavne mladé ženy. Čo pre vás toto ocenenie znamená? Že si človek, niekto všimol, že existujem aj ja na železnici. Tak ja si to veľmi vážim. A myslím si, že by tu mohli byť aj niekto iný ako ja. Ja som aj vždy v robote, nič iné, robím si len svoju robotu. Takže... Od začiatku bola železnica jediná voľba? Jediná, od 14 rokov. Železničná trať na úseku Poprad Tatry Krompachy má prejsť rekonštrukciou, po ktorej majú vlaky jazdiť rýchlosťou až 160 km za hodinu. Sa pripravuje v prvom rade výluka Poprad Tatry Vydrník. To bude prvý úsek, ktorý začne predpokladá v bližších mesiacoch. Budú tam určité obmedzenia vlakov a pripravuje sa v ďalšom období aj úsek od Vydrníka po Markušovce, čiže úsek, ktorý zasiahne aj uzol Spišská Nová Ves. Tam ešte nepoznáme presne rozsah prác, aký bude a harmonogram. Ale takisto predpokladáme, tam budú nejaké obmedzenia vlakov, to znamená, je možné, že časť vlakov bude vedená v autobusoch, hlavne osobné vlaky a pravdepodobne tie ďalkové vlaky budú vedené, ale budú mať dlhšie jazdné časy, keďže okolo tých pracovných miest bude znížená rýchlosť. Slávnosťou sprevádzal pozvaných hostí slovenský herec, moderátor a operný spevák Filip Túma a v rámci hudobného programu vystúpila legenda československej populárnej hudby Helena Vondráčková. Môj vzťah k vlakom je veľmi vrúcny, pretože ako dieťa som chodil pozerať lokomotívy, vlastne bola to jedna veľká zábava na tú dobu. A snažil som sa to preniesť aj na moje deti a naozaj v útlom detstve som ich vláčil pozerať sa, ako vlaky chodili popod most alebo náveste, či ako sa to volá. A kývali sme rušňovodičom a musím povedať, že sú všetci veľmi zlatí, lebo vždy blikli, prípadne zatrúbili. Milujú jízdu vlakem a dokonce som hodne často jezdila vlakem, když som v Bratislavie byla díky Milanovi Lasicovi angažována do muzikálu Hello Dolly. Takže celou tuto roli jsem prožila na cestě Praha, Bratislava, Bratislava, Praha. No tak samozřejmě, že ocenění, kteří dostali to vyznamenání za svou úžasnou a obětavou práci, a někdy to určitě asi nemají jednoduché, tak blahopřeji, přeju jim to opravdu z celého srdce a buďte zdraví a buďte šťastní, že máte tak krásné povolání. Za jasných, krásných, letných rád.